Ahojte, volám sa Janči a toto video natáčam, aby som vám porozprával svoj príbeh, ako som sa dostal k úspešnému koncu svojej depresie, ktorá sa už nikdy nevráti. A moja depresia konkrétne bola z toho, že som uveril tomu a že budem stále sám a nikdy si nikoho nenájdem. No a môj príbeh je zhruba takýto, že v už veľmi malom veku, už v škôlke som začal, možno že kvôli nejakým filmom, ktoré to spustili, že romantické nápady, ale že som začal uvažovať nad tým, že mať niekedy nejaký vzťah s nejakým dievčaťom. No a sa mi zdá, že to je príliš skoro, aby nad tým človek začal rozmýšľať podľa toho, čo je v písme, že Céry Jeruzalemské, že neprebudzajte lásku, kým sa aj sami nezachce. A výsledok bol taký, že som mal tú túžbu, nemohla byť ani naplnená, ani nič podobné, veď ani sa nedá uvažovať v takých malých deťoch, v nejakých normálnych vzťahoch. No a ako plynul čas, tak to bolo stále také, že túžba väčšia a naplnenie žiadne alebo minimálne a ani nikdy som nemal tú príležitosť byť nejako populárny alebo čo medzi ľuďmi môjho veku, teda spolužiačkami tak, aj kvôli tomu, že som bol akože šikanovaný viac menej, čo ja viem, asi aspoň 5 rokov základnej školy, tak normálne efektívne. No a výsledok je taký, že stále to bolo hlbšie, ale keď už som potom začínal byť na strednej, keď sa končila základná, tak som už začal sa pozerať akože po vzťahu už naozaj, hej, že ako si niekoho nájsť. A keď som začal pozerať po niekom, tak všetky tie veci, čo ma sprevádzali, že už tá túžba bola veľká a stále som počul ako keby hlas, že nikdy si nikoho nenájdem, čomu verím, že ten hlas je od nepriateľa. Tak, alebo teda nejakých posluchovačov, neviem, čo to tam sú za kategórie. Tak, pretože to tam bolo, tak som vedel prekryť ten hlas, ktorý sa zdal byť strašne logický, že ako si určite nikoho nenájde, nikto nebude chcieť. Prekryť tým, že si niekoho hľadám, snažím sa o niekoho, nejakú konkrétnu osobu, konkrétne dievča. A to znamená, že to tam narastalo, keby to bolo taký vizualizácia, lebo ja som si vždycky vedel dobre predstaviť, čo cítim a akože predstaviť, čo cítim. No, pozrieť sa ako keby, že na svoje myšlienky tak a vidieť to nejako vizualizovať. A vizualizácia bola taká, že máte krajinku, pekná, rovná, všetky možné oblasti života fungujú, aj s učením to bolo oveľa lepšie už na strednej ako na základnej a tak. A ide to, už ani šikanovanie prestalo a tá jedna vec, že oblasť vzťahov a nejaká šanca, nielen že vzťahov ako konkrétne už existujúcich, ale že nejaká šanca, že v budúcnosti niečo bude taká malá priepasť a potom pokračuje ďalej krajinka s ostatnými oblastiami života a tá priepasť sa stále prehlbovala a tým, že som sa vždy snažil o niekoho, tak som to až tak necítil, som to až tak nežil naplno. To, že vravím o depresii, ako keby tam bola, ale ešte sa nejako neprejavovala. Až potom príde čas, keď sa prejaví. No a takže tým, že som si nejaký vzťah snažil si nájsť a snažil sa o skutočného človeka, ktoré tie dievčatá vždycky absolútne si nakoniec boli isté, že môžem byť ich dobrý kamarát a všetko, ale tam to končí a nikdy nič viac, tak vždycky, keď sa stalo, že nikdy nič viac, ukončila sa tá možnosť vôbec nejak rozvíjať vzťah ďalej, tak som mal tú možnosť ako keby v tej mysli sa tak pozrieť do tej priepasti, že aká hlboká si je a stále bola hlbšia a hlbšia, lebo to boli ďalšie logické, až empirické, akože, čo sme videli v realite, dôkazy o tom, že ten hlas má pravdu, ktorý tvrdí, že nikdy si nikoho nenájdem, ten hlas ja som ho možno, že iba tak cítil ako nejaké myšlienky, také uistenie, že nikdy nikoho. Ale ľudia okolo mňa boli pod tým vplyvom tiež. A keďže som vo veľmi malom veku si všimol, že nie všetkým naše myšlienky sú naše myšlienky, alebo moje sú moje, že sú tam aj iné zdroje myšlienok, iné bytosti, neviem čo, akože Boh a aspoň nepriateľ minimálne. No a akože zdroje budú vždycky od Boha alebo od nepriateľa, ale či to príde cez ľudí alebo cez niečo, ale je možné podsunúť myšlienku človeku, tak som si to všimol skoro, tak som videl, že to bol taký boj, že je tie myšlienky
sú pravdivé, alebo nie, a vždycky sa ukazovalo, že sú pravdivé a vždycky, ak to tak bolo, sa tá priepasť zhlbšovala a ja som bol ako keby, že na takom moste, iba postavenom na tú priepasť. Ten most je ten fakt, že sa snažím o nejakého reálneho človeka si niekoho nájsť, niekým nadviadať vzťah, stredná, základná, potom na vysokej. A keď sa taký vzťah vždycky rozsypal, tak to bolo, ako by som na chvíľu zoskočil z toho mosta, ktorý sa rozsypal, pozrel sa na tú priepasť z boku, vidím, že je hĺbšia a hĺbšia a potom sa obzriem po ďalšom človeku. Možno som mal veľmi zlý spôsob, ale tak som išiel po poradí chronologicky, ako som spoznal tie dievčatá. Som sa vždycky snažil o ďalšiu poradí z tých, ktoré sa mi teda páčili nejakým spôsobom. No, alebo som ochotný prijať hocikoho, čo tiež nie je možno najmúdrejšie. Ale všetci si boli istí, čo robiť. Že mňa nie. No a takže je to také zaujímavé, že žijete si ako keby normálne, nikto to na vás nevidí, že máte nejaký problém a iba v určitých chvíľach sa dá tak pozrieť do toho, že ako veľmi sa zhoršuje stav a pritom sa ešte stále vôbec nežije navonok ten stav, len vy o tom viete navonok. A vy to viete vnútri a ja to viem vnútri, som to vedel a ostatní nie. No a ako som v tomto stave, tak by som to dalo prirovnať ešte takému inému obrazu, že v mysli, že tá depresia je taký strom v záhrade v našej mysle. A je to zlý strom, škaredý, zlý, čierny, zakorenený. A to, že si niekoho hľadám, čo by bolo akože malo byť taká tá, z môjho pohľadu to bol taký slabý hlások takej nádeje, že no ale keby som si empiricky akože naozaj v skutočnosti niekoho našiel, niekto by ma chcel, tak by to teda možno, že bolo dôkaz proti tomu. Ale oproti tej horde tých dôkazov, ktoré hovorili opak, že si nikoho nenájdem, tak sa to v skutočnosti by to asi veľmi nezabralo. Cítim to teraz tak, nemohol som si to nikdy vyskúšať. Takže či je to dobré alebo zlé, ale nemohol som si vyskúšať, takže neviem, ako veľmi by to mohlo chcieť zabrať, ale očakávam, že takisto ako to pokračovalo, že v neviditeľnom stave sa to akože zhoršuje, len akože navonok to vyzerá, že sa ešte snažím o niečo a nie som úplne bez nádejí, tak že by to takisto nepomohlo, lebo v takom prirovnaní takéhoto stromu v záhrade je to, že ho obalíte sáčkom. A keby je to v skutočnosti obalíte ho čiernou fóliou, tak by akože zomrel taký strom, ale tento depresívny strom nejako nezomiera z takýchto vecí. Takže obalený sáčkom. A vedel som, že to tak je, že to není riešenie, že ten most nad tou priepasťou alebo z iného pohľadu sáčok to nevyrieši. Je to dočasná vec a pod týmto stále klesá. No a teraz dosť už o tom a teraz, že keď sa to posunie ďalej, ten príbeh je v tom, že už som si prešiel všetky tými pokusmi o vzťah a to kamarátstva a tak a uznali, že si kamarát dobre a nikdy nič. Až na jedného dňa som už toho mal dosť a už som si povedal, že už nestávam ďalší most. V tom prípade to nie je iba dočasné, že odskočím si z mosta, most sa rozpadne a ja sa nechám klesnúť dole až na dno, ak také existuje. Nevedel som, že existuje dno. A tak to začalo so mnou klesať. A to je obdobie, kde sa to, čo si myslím, že som to videl akože vo svojich emóciách narastať, ale bolo to prekryté tajné celé tie roky, tak teraz sa to naplno prejavilo, bolo to 6 mesiacov. Myslím, že každý, kto by to videl a teda aj moji kamaráti alebo známi, alebo ktorí mi sa snaží pomôcť, by uznali, že to je neporiadku, že to nie je normálne, že to nie je len taký náhodný chvíľkový stav, že je to všetko, čo by sa dalo klinicky nazvať depresiou. Nikdy mi to nikto klinicky nepotvrdil, aby som to dal vedieť všetkým, čo toto počúvajú. Nepotvrdil, ale stav bol taký, rovnal sa vo všetkom, beznádej sa stupňovala, chuť do života klesala, všetko odchádzalo. No a v priebehu tých 6 mesiacov som prišiel k tým niektorým zisteniam, kvôli ktorému aj robím toto video. No, takže prvé bolo asi to, že natáčam toto video, už dúfam, že to počúvajú kresťania, ale ak aj nie, tak robte si s tým, čo chcete, ale tak je to, my kresťania vieme, že to je realita. No, takže prvé, čo som zistil, bolo, že teda sa zhoršuje, mám na to nejaké také malé riešenia, ale nejaký signifikantný na pomoc prišla až v takom, že sa prišiel niekto teda do nášho spoločenstva
spoločenstvo pri dome teda Martin, modliť. A nemodlil sa nejako špeciálne, nič také hrozné, len hovoril mi, že s tým problémom, čo mám a týmito depresívnym stavom, nechuťou žiť a všetko padá a beznádeja na vzťah a čokoľvek, že niekedy také veci spôsobuje nejaký duch, takže sa pomodli, že duch depresie odíď. Tak sa pomodlil a v momente som necítil nejakú veľkú zmenu, ale keď som vyšiel z tej miestnosti, niekedy sa mi tak lepšie vyjasnia veci, že v miestnosti je von, na ulicu a tak som kráčal naspäť, kde som býval vtedy na Intraku, tak som tak zacítil, že to je zaujímavé. Ak cítiť sa nejako, ani dobre, ani zle je nula a začínať cítiť sa depresívne, akože poriadne zle je minus 100, tak som bol už na minus 200 a zistil som, že tých minus 200 je aj limit, že v pohľade tej jamy klesajúcej som prišiel na dno a bola tam akože podlaha. Som zistil, že wow, to ma trocha povzbudzuje. Nie som šťastný a nič také. Nemohol by som nikomu povedať, že som šťastný. Keď sa ma niekto pýtal, ako sa cítim, povedal som, že na nič. A usmiel som sa. Lebo nič moc. Ale je to také trocha nádej, že wow, to neklesá väčšine. A na tom dne bol minus 200 a keď som sa v tej mysli sa na to tak pozrel, tak sa zdalo, že nie je to len podlaha, ale je tam ešte nejaká také ako pahreba, možnosť zapáliť nejaký oheň a ten oheň by mal za efekt, že by to akože začalo sa naplňať hlinou a vyplnilo sa to. A nevedel som, ako ho zapáliť a nič podobné, ale bolo to tam. A keď sa tento človek pomodlil, aby zmizol duch depresie, tak som sa nestal, že na nula, som sa nepriblížil k tomu, ale som sa dostal keby na minus 100. Ako keby sa celá tá podlaha v takej obraze v mysli posunula o toľko veľa viac, že by to bolo už iba minus 100. A ja som sa zrazu uvedomil, že aha, takže toto nebolo o tom, že všetko to bola iba ľudská depresia. Ľudská depresia bola do minus 100 a do minus 200 to je už proste iný duch, ktorý sa na tom vyžíval. Že to som si uvedomil, že to robil, že prišiel a podsúval myšlienky, že je ti veľmi zle. Však ti je veľmi zle, naozaj zle. A ja som ich prijal, lebo som nevedel, že až tak, že to je, lebo to znelo logicky, lebo to bolo akože potvrdené udalosťami v živote. Tak som to akože prijímal, tak som súhlasil s tým duchom. Ale keď som si uvedomil, že on sa tam prišiel vyžívať, to by vás naštvalo, keby k vám príde niekto, kto si chce vypočuť, ako sa máte zle, ale nie, aby vám pomohol, alebo niečo, ale aby sa v tom vyžíval, že to je výborné počúvať, ako zle sa máš. Tak som sa zrazu zatiaľ, že a dosť už. Možno nie som šťastný, ani nič podobné, ani nemám nádej do života, ani nič podobné, ale už toto viacej nedovolím. Už tým nebudem nikdy súhlasiť, keď prídu takéto myšlienky, to bude, že stop. Je to zlé, ale stop tam a ja nejdem už hlbšie, za to, že ty poznáš nejakú zvláštnu cestu hlbšie. A tak je to už také, že keď je to v obraze takého kresťanov bojovníka, ktorý by bol dostrielaný šípami, už leží na zemi, tak z takého nejakého moderného filmu o hrdinoch a tak, že už je dostrelaný ohnivými šípami a tak, ale vlastne sa ešte postaví, ak by som to tak povedal, že a dvihne ten svoj štít a na tú stranu, odkiaľ letia tie šípy, že a dosť už nebudem to už nechať strieľať do svojej tváre, akože možno som tu na zemi je padnutý a už máte za mŕtvého, ale aspoň do tej tváre si to už nenechám strieľať, tu dám štít a basta. No a takže je tam nejaký druh nádeje chuti žiť, ale není to chuť žiť taká akože stále som na minus 100, ale je to také, že hlbšie už nejdem, proste to tam bolo veľmi zlé a mám toho dosť. Takže som vedel, že som bol na dne, dno sa posunulo na lepšie miesto, nevyriešil som nič, ako keby, ale už si to nebudem nechávať zhoršovať niekým. By som povedal, že ani by som to nenechal ani človekom, ani inou bytosťou, ale proste, v mojom prípade to bolo iba proste tá bytosť, ktorú poslal preč tým, že taký duch, daj pokoj. A mal som pokoj. No, akože do istej miery, stále som na minus 100, nič som nevyriešil a takže som musel niečo robiť, aby som pokračoval štúdiu na vysokej škole nejak úspešne. Tak ako ráno vstať a mať nejaký dôvod ísť do školy? No nemal som žiaden dôvod vstať, ani chuť, ani nič podobné, ale som mi povedal, že to chcem dokončiť tú školu, ako keby bez ohľadu na moje emócie. A tak som sa snažil to nejako nájsť riešenie. Nešlo to nejak ľahko, ale potom som našiel takú jednu vec, čo mi fungovala a
mi to prišlo, keď som sa potom rozprával s inými ľuďmi, ktorí mali klinicky diagnostikovanú depresiu a skutočné lieky na ňu, tak že som vytvoril tú chemickú reakciu v mozgu, ktorú oni dostanú z tých liekov, len som mal tú výhodu, že som nepotreboval si, akože niektoré tie lieky majú, že mesiaci na to človek zvyká, kým začnú pôsobiť a potom keby ich prestal užívať, tak mesiac, kým sa z toho dostane. Že také dlhé obdobie a toto išlo celkom akože rýchlo na požiadanie. A v mojom prípade to bolo riešenie také, že som zistil, že seriály, ktoré majú v sebe nádej, život, že keď proste začnem ich pozerať o 8 večer do 4 rána, samozrejme tá časť nespať má v tom tiež nejakú úlohu, že sa ten mozog ani neoddychne, že je proste do ňoho natlačaná tá emócia, ktorá je v tom filme. Aký ten film s nejakou nádejou, ja som si mal taký, kde bola nádej, tak som to pozeral strašne veľa častí, koľko človek stihne od 8 do 6 a mal som akože do istej miery vymletú hlavu, ale plnú nádeje tých postav, požičanej nádeje, nie vlastnej a s tým sa dalo už celkom pracovať a mohol som sa učiť fungovať do školy a tak fungovalo to zhruba na také 2, 3, 4 dní a človek by to mohol vydržať aj na 5 a potom až si to zopakovať. Takisto u mňa fungovala aj že počítačová hra, ktorá má v sebe teda niečo, že napríklad, že význam, zmysel v tom, že to je v tej hre, v tom príbehu, že napríklad zachraňovať nejakú civilizáciu, pomáhať jej to prežiť a tiež chytíš to o 8 večer, skončíš o 4 ráno, tak proste spánok nebol tam, tak sa mozog tak neustabilizoval v tých predchádzajúcich emóciách bez nádeje a všetkého. A teda je tam tá nádej aspoň z tých vecí, že z tých iných bytostí, ktoré sú síce virtuálne vymyslené, to je jedno. Podstatné je, že tie emócie, že ten efekt v mozgu bol dosiahnutý a som sa mohol učiť. Si myslím, že tí, kto to počúvate, pozrite sa na svoj život, že čo to môže byť pre vás, pre niekoho to môže byť, ja neviem, ísť do lesa na 4 dní stanovať, alebo ja neviem, alebo toto má výhodu, že to bolo iba toľko hodín od 8 do 4, takže nebolo až také zle časovo a dalo by sa to napríklad spraviť cez víkend a tak. Ale tak vysoká škola si niekedy vyžaduje pracovať cez víkend, akože sústrediť sa, niečo sa učiť na skúšku v pondelok a tak, ale bol na to nejaký ten priestor. A ak je to pre teba niečo iné, zaujímavé vedieť, že čo to je. No a táto vec, tento spôsob nejakého typu riešenia bol v takej vizualizácii toho záhrady so stromom, ktorý chceš zničiť, valec, že si ho chytil a zvalcoval. Už nie je v sáčku, čo som dal preč tým, že som sa nesnažil o ďalší vzťah v mojom prípade a začal som ho valcovať proste valcom a od tej 8 večera do 4 rána som ho valcoval. Keď to skončí, tá rastlina je zvalcovaná, ale ona sa pozviecha, ona sa postaví naspäť, bude fungovať znova, ale nebude mi až tak zavadzať v živote na ten nejaký čas. U mňa to bolo niekoľko dní. Neviem, či by nejaká iná typ aktivity spôsobil. Tieto dve mi celkom stačili, že tým sa dá niečo spraviť. Ďalšiu vec, čo som sa dozvedel, bola, že niečo trocha silnejšie. Sa obávam, že to silnejšie je, že musí sa do toho už pričiniť Boh. Je to niečo, mám pocit, že od Boha, že to už nie je takéto, že to je, lebo aj ten seriál, aj tá hra by bola akože v tom zmysle od Boha, že tie emócie, ktoré sú v nej, keď sú od Neho a On chce ti pomôcť depresie, tak akože technicky je to od Neho, ale myslím, že táto druhá vec je oveľa viac priamo od Neho. A v mojom prípade to bola taká špecialitka a dobre si tam všimnúť nejaké detaily, že keď som vždy cestoval do školy tak na 2 týždne, potom sa vrátil domov a v našej dedine sme mali teda ľudí, čo chodili, teda, že speváci, ministranti a tak, mladí ľudia, ktorí sa zaujímali o Boha a medzi nimi bol zo všetkých tých ľudí jedno dievča a neviem, či sa ona niečo modlila, aby ju Boh použil na to, aby niekomu pomohla, ale ona o tom ani nepotrebovala vedieť, ani to nebola nejaká aktivita jej duše, že nepotrebovala sa na to sústrediť, myslieť na to, alebo čo. No bola aktivita buď jej ducha, alebo iba Boh nejako proste mal možnosť to cez ňu spraviť, čo nemal cez iných ľudí, neviem. Výsledok bol taký, že ako keby bol okolo mňa taký štít, čo odtlača preč všetky tie beznádejné emócie. A toto by sa dalo prirovnať k takému niečomu, že no počkaj ešte, že ako to vyzeralo. Vyzeralo to tak, že proste sú tam tí ľudia, ona sa rozpráva s kým chce, len som dosť blízko, aby som počul jej hlas a na zvuk toho hlasu sa to dialo, že Boh mohol ma odseknúť od tých všetkých efektov tej depresie. A to vôbec nebolo, že teraz musíme mať, že nejaké všetky tie ste si určení a také hlúposti. Nič romantické s tým nemalo čo dočinenia. Proste Boh mohol niečo spraviť takéto a dalo by sa to prirovnať k takému nožu, že mám možnosť, neviem ako to je, prečo to je, ale dostať sa k nožu a tú rastlinu tej depresie v tej záhrade odrezať
blízko koreňa, akože nad zemou tesne, koreň není zničený, ona dorastie, všetko v poriadku. Keď je to teda ako keby nôž a dostal som ako keby od Boha za pomoci nejakého človeka, ale proste odrežem tú rastlinu, viem, že dorastie, všetko je akože v poriadku, není zničená a v tom to by som chcel povedať, že ak ty máš takú vec, že to, čo mi z toho vychádza je, že keby som si myslel, že to je niečo iné, lebo ultimátna vec je reel, ktorým vyrilujete tú rastlinu zlú depresiu a skončíte ju, hej? Ale vychádza mi to tak, že ten reel je podľa Božieho slova, že, čo Ježiš povedal, že spoznáte pravdu a pravda vás oslobodí. A kým to nie je takéto, že je tam nejaká vedomosť, niečo, iba proste má človek miesto na dýchanie, tak je to skôr takýto typ noža, že to je odrezané a teraz môžem sa sústrediť, pracovať, ísť naspäť do školy týždeň, skoro 2 týždne to vydržalo. Celkom dobre. A keďže som tak chodil na 2 týždne, tak som celkom dobre mohol fungovať napriek všetkému, ak sa to zhoršovalo a tak celé tie dni. No, keď som nemal dosah k tomu človeku, no. A aj som asi spravil nejakú takú chybu, že ja som musel predĺžovať školu, lebo som zostal 3 týždne na konci úplne posledné. 3 a nie 2, nie po 2 sa vráti a ten jeden deň ešte skúsiť. Tak som jednu skúšku. Asi by som bola lepšie, kebyže som to využil. Že mal som tú možnosť ísť naspäť do našej dediny a dostať túto možnosť, mať to odrezané a fungovať znova. Kým to narastie, ale tak dobre. No a to sa môže stať aj ostatným, že to sa nevyužije, ale že dôležitejšie, čo by som chcel povedať, je, že pochopiť, že čo máš v ruke, keď máš nôž, tak veľa z nás mám dojem, že z toho, čo som počúval ľudí, ako rozprávajú niektorí a ťažko sa s tým bojujú a tak, že zavrhli také prípady, keď im to Boh tak úplne, že zobral, mali chvíľu pokoja, nadýchania, rozmýšľanie a sa mi zdá, že to je preto, lebo si mysleli, že to je to riešenie, že to je to finálne a tak a nepochopili, že je to nôž. A keby pochopia, že je to nôž, tak môžu mať z toho väčší benefit a môžu to ísť znova. Pre niektorých je to tento známy kurz Father's Heart, že sa na seba už pomaly možno hnevajú, že tam boli veľakrát a tak, ale keď im to strašne odsekne toto zlé, že dostane sa Boh k ním nejako, preto si myslím, že toto iba Boh s tým musí nejako súvisieť, priamo už nie tým, čo stvoril vo svete, ale tým, čo on robí teraz, tak kdekoľvek ti to vie dať zasa, tak keď vieš, že to tam vieš získať, tak sa môžeš k tomu úplne inak správať, keď vieš, že to je nôž, ako keď si myslíš, že to je ten real, to riešenie a tak, že chceš to využiť na dobre. No a potom som sa dostal k tomu, že už sa dostávame, že teda z minus 100 na minus 50. To znamená, že permanentne, že bol taký kurz, kde rozprávali o tom, že človek potrebuje nádej, že v písme sa to píše, že tam tá zbroj je na 2 miestach, jedna je iba taká krátka, že prilba nádeje a čosi, ešte 2 a tá iná verzia, inej časti Pavlových listov je tá dlhá, kde je aj otopánky, aj opasok, aj všetko možné. Tak v tej krátkej je to prilba nádeje. No a oni vysvetľovali, že to potrebuje veriaci a neveriaci človek, nádej. A v tomto zmysle to bolo pre mňa, že takže to nie je niečo, čo si môžem len tak dovoliť, akože dať dole z hlavy, že nádej, že na nejaký vzťah alebo niečo, tak som si dal aspoň takú podmienku, že dobre, keď všetko pôjde na nič, ale ak niekedy v živote ja budem mať už 50, 60, 70 rokov, to je jedno, ak sa nájde niekto, kto ma bude chcieť, tak poviem áno. Len tak akože úplne že bezemočne, alebo čože proste, hej, že nejaký typ nádeje nejako stabilizovanej som musel prijať. No a keď som si to povedal, tak som zrazu bol, že toto je oveľa menej zle, to je takých minus 50, minus 100, že ja si tú nádej už nepustím. Ja ju tam nechám, aj nech by to bola najmenej možná zo všetkých možností, štatisticky nemožné, a čo je mi jedno. Presťahujem sa do inej krajiny, nájdem niekoho v inej krajine, niekto si pomýli si to a zrazu ma bude chcieť, ja neviem čo. A to mi zobralo ďalších, akože polovicu, že už som na minus 50. A ešte stále to nebolo, to bolo akože
nejaká pomoc, niečo, ale neviem to popísať v tomto, lebo nebol to ešte ten real, nebolo to vyriešenie toho od koreňa, odstránenie tej depresie. No a potom už zostáva len to ukončenie, kedy to už môžeme nazvať, že je to minimálne na nule. Ale potom to je také, že už to začalo stúpať ďalej a ďalej. Že to, čo je ten posledná vec, bola, že ako sa dostať k toho, čo by som nazval reelom a vyreelovať tú rastlinu, až konečne byť s tým hotový. Že som počúval jedného človeka, teda to sa volá Todd White, sa modlí za ľudí a hovoril o tom, ako veľakrát musel ľuďom vysvetľovať proste, že Boh nie je zlodej, proste Boh nie je zlodej, že naozaj, ak niekto z rodiny zomrel, Boh nie je zlodej, on neprišiel kradnúť, zabíjať a ničiť. To má niekto iný na starosti, nepriateľ, ktorý prišiel kradnúť, zabíjať a ničiť, a Ježiš prišiel, aby nám dal život a život hojnejšie, že už konečne proste nie je to Boh, kto to robí. Hej, že Boh nie je zlodej. A tým, že som tomu uveril, že nie je zlodej, tak som mohol spraviť tú vec, že som odozdal Bohu tú vec, svoje manželstvo. A by som to nazval, že s vierou, že v jeho rukách sa naplní skôr ako v mojich. Nepotrebuje to ukradnúť, nepotrebuje ma spraviť ani kňazom, ani ničím zasvetenou osobou, ničím takým, že ak mu to dám, je to vo väčšom bezpečí a nepriateľ sa toho nebude môcť dotknúť. A už veľakrát som sa snažil to v živote mu akože dať, ale teraz konečne som, kebyže mu podám Bohu takú krabičku, truhličku s najcennejším, čo mám, že nádej na nejaký vzťah, že svoje manželstvo, že to nejako nie je existujúce, ani má šancu byť naplnené teraz, to odovzdám. Väčšinou by som tak dal ruky trocha preč, ale keď on príde, že dobre, tak si to zoberiem, tak som necítil, že nie, ešte to nejako vyskúšam, ešte nejaká šanca to snad je. A tentokrát som dal ruky preč, že dobre, ja už ti môžem veriť, že ti to môžem dať. A keď som uveril tomu, tak to malo kaskádovitý efekt na tie ostatné veci, že teraz ten hlas, ktorý mi hovoril, že nikdy si nikoho nenájdeš bez nádeje a všetko možné, prestal mať takú váhu, lebo som mohol mať aj protihlas. Napríklad, že dobrá žena je hlas od Pána. A dobrá žena je dar od Pána. A to je v písme. No a keď je to dar od Pána, už to je zrazu akože dosiahnuteľné a nejako to až tak nemôže byť ukradnuté tým, že by som ja bol nedostatočný, neschopný. Čiže rôzne veci, nie je to už taký veľký problém. No a ako ma to dostalo na nulu, že som mal pocit, že teraz ten oheň, tá pahreba na spodku tej jamy, depresie v takomto pohľade zapálila. Ten oheň mal taký zvláštny efekt namiesto toho, čo robí bežný oheň, tak tento oheň začal spôsobovať, že tam sa to naplňalo hlinou, rastlo to, až to vyšlo úplne hore. A ten proces, ako to vychádzalo hore, bol aj v tom, že som ešte, že kaskadovitý efekt je v tom, že ďalšia vec zmizla, že taká klamstvo, čo sa teda šíri aj v cirkvi a tak, že tie veci, napríklad manželstvo, že to má naplniť žena. Pre muža teda. A nie Boh, ale človek teda. A že Boh robí iné, akože naplňanie alebo čo. A to nie je pravda. To, čo som zistil, bolo, že Boh stvoril, v mojom prípade teda muža, že ženu, a keď ju stvoril, tak rôzne typy žien, rôznych ľudí už po svete, tak on má tie ich vlastnosti, on mi vie dať čokoľvek, čo mi vedia oni dať. Žiaden nedostatok tam nemá miesto. A tak, keď v našej rodine sa vôbec neobjímalo ani nič podobné, tak som bol zrazu, že dobre, tak hľadám, čo potrebujem tak objektívne. Nie, že teraz musím nájsť človeka, ktorý ma objíme, ale že potrebujem objatie, že to nie je vždy to, čo potrebujem, alebo čo, ale že tak, teraz. A Ježiš, prijímam to od teba. Nemal som taký zážitok, že ako ma objal zvonka, ale niekde vnútri som cítil, ako by moje srdce akože bolo taká špongia a on by ho akože tak objal iba v tom, že by ho tak akože stlačil ako takú špongiu, z ktorej vidú také zlé veci. To sú tie depresívne myšlienky a všetko. A nie je to ešte všetko čisté, keď ja stlačím takú špongu, znova sa nasaje, znova tam bude čosi, ale nejak mi to uvoľnilo ten tlak toho, ako sa to zhoršovalo. A zrazu som pocítil, že som vyhral. Nie vyhrám vtedy, keď zmizne všetká depresia na nulu. Vyhrám vtedy, ak budem vedieť za jeden deň prijať o 1% viacej, neviem, opaku depresie, ako sa navýši tá depresia. A to stačí. No a tak som niekoľkokrát sa nechal kvázi objať v priebehu niekoľkých týždňov, až som mal teda pocit, v tých emóciách, že sme dorovnali tú hladinu, že sme na nule, že sme naozaj to všetko vyhladili, vytlačil to všetko a
teraz už nikdy sa nemusím vrátiť do toho istého stavu, lebo on je stále pritom, nemôžem si to od neho vypýtať. Nie vtedy, keď si niekoho nájdem, keď ma niekto bije, keď mi nejaký človek to dá, alebo čo. Ale kedykoľvek. To je tá výhoda, keď to dáva Boh a nie človek. No a takže som sa dostal do toho stavu, že sme teda na nule a že teda ten reel zafungoval. Bolo to vyreelované, celá tá depresia a skončila. Už sa nemôže vrátiť. Není žiaden logický spôsob, ako by sa mohla vrátiť. Nejako to nesúvisí s tým, že som si teraz už našiel ženu, že teraz máme 2 deti, alebo že to, keby to všetko zmizlo, to by nejako neovplyvnilo túto vec. No, ale to nezmizne, ale s tým človek musí už žiť, keď tie deti sú poslušné, neposlušné a všetko, ale to s tým nejako nesúvisí. A som rád, že sa to stalo skôr, lebo potom som mohol už znova byť napríklad odmietnutý ďalším dievčaťom v poradí a už to nemalo žiaden efekt na mňa. Akože taký efekt, že som rád, že mi povedala, že to budeme iba kamaráti, alebo nemôže to pokračovať ďalej hlbším vzťahom. Veď to je v poriadku, mám ju rád a chcem jej to najlepšie. Keď ona túži potom, aby to nebol vzťah so mnou, juchu, to som rád, že si takto vybrala. A neostalo tam žiadne miesto, kde by sa mohlo niečo, ako dovtedy to bolo, že prehlbiť tá depresia, alebo čosi, že akýkoľvek nedostatok môžem prijať od Boha, prečo by som to neurobil, keď to ponúka. A viem, že som to nerobil mnohé noci na internáte, keď som teda potichu plakal, aby som nezobudil polobývajúceho, ale že toto nemá zmysel, život je beznádený, prečo mám ráno vstať, prečo sa mám učiť, prečo mám ísť niekam, to nevidím žiaden dôvod, beznádeje na vzťah. A Bože, prečo s tým nič nerobí, že som zistil, že vlastne Ježiš tam stál vedľa mňa. To si niekedy človek môže uvedomiť, že v spomienkach lepšie vie vyčítať, kde bol Boh, alebo čo sa dialo s tým, keď sa zdá, že by niekde nebol. A že tam stál a plakal 2-krát tak veľmi, ako ja pri tej posteli. 1-krát preto, lebo vedel presne, ako sa cítim. Mal s tým súcit. Ale akože 2-krát tak silno preto, lebo vedel, že cesta von je o krok vzdialená. A on mi to ponúkal. Ako keby, neviem, že úplne, keby som to vedel takto v slovách, tak to bolo skôr v pocitoch, ale keby to viem v slovách, tak to hneď asi príjmem, ľahšie príjmem, ale to bolo proste, že dovol mi zobrať ti teraz túto beznádej, túto depresiu, tento smutok, to všetko, čo ťa tu obklopuje, dovol mi ti zobrať to. A ja som, že no to by som chcel, aby to zmizlo, ale až keď teda nájdem si nejakú ženu, že Bože, ešte to neber, Bože, ja ešte to vyskúšam, ešte to nejako vyskúšam. Aj keď to je beznádejné, všetko nevyzerá, ale keby tam bola najmenšia skulinka možností, ja nechcem prísť o to, že keď mi to teraz zoberieš, túto všetku beznádejný nedostatok, tak potom, čo som uveril tiež takému klamstvu, že potom by som nemal žiadnu túžbu si niekoho nájsť. A to by som mohol ísť rovno do toho kláštora, alebo čosi. A to nebola pravda, nejako s tým nesúviselo. A on by to bol chcel zobrať vtedy, lebo chcel riešiť ten konkrétny problém ako dobrý kamarát, alebo čo ti vyrieši ten problém na mieste, nepotrebuje, jak by som povedal, že keď sme sa zranili a tečie nám krv, tam potrebuje obviazať a nepotrebuje teraz riešiť, že počuj ma, máš veľmi zle postavený dom a všade máš ostne, tak si sa na jeden pichol a teda tak, to nejde to riešiť, dobrý kamarát to obviaže a potom sa to môže riešiť. Tak takto to chcel aj Boh pre mňa a som to spätne uvedomil, ale to klamstvo, čo ma zdržovalo od toho, aby som to prijal, bolo jednoduché v tom, že toto sa prijíma od ľudí a nie od Boha. Zdáš sa, a teda konkrétnejšie, že v tomto prípade, že vzdáš sa všetkej možnosti na vzťah, ak to dovolíš Bohu zobrať a budeš zrazu bez tejto potreby, bez tohto nedostatku. Ale vtedy, keď sa to už naplnilo, tým, že to tak ma stisol a vytlačilo sa keby z tej špongy, čo by bolo ako moje srdce, to zle, keď sa to vyprázdnilo, už to vyčistil, tak zrazu bolo, že opak je pravdou. Keď mi nikto nechýba, potom musím si niekoho nájsť, lebo to je príliš dobrý život na to, aby som ho s niekým nezdielal. Už musím, veď ma roztrhne od dobroty, od radosti, od šťastia, tak už musím niekoho proste hľadať. A to som na to nejako nevedel prísť dovtedy, keby som to bol potreboval a keď som bol najväčšie beznadí. No a tak som sa v priebehu tých 6 mesiacov dostal na dno. Posunul som dno trocha vyššie, že to už nebude až tak hlboko. A nie, ja som to spravil, pomohol mi s tým Boh, ale prijal som tie veci, čo som prijal a dostal som sa z toho von, ale naozaj bez toho, aby to malo šancu sa vrátiť. Už koniec. Už to nikdy nepríde späť. A to som chcel povedať,
prečo toto video natáčam, že depresia nie je večná, nikto ju nesľubuje na veky a z toho, čo som zažil, keby to pomohlo aspoň niekomu, keby aspoň zo pár ľudí, keby aspoň niekto sa našiel, kto by vedel využiť tieto informácie, že to príjme pre seba, tak to by som bol šťastný, spokojný. A to je to, čo som chcel. Keď niekto bude môcť mať koniec a už to, čo sa zdá byť, že musíš s tým pracovať každý deň a tak, môže byť odstranené natrvalo a už ty môžeš pracovať tým spôsobom, že docieliš aj výsledok a ukončíš to a máš pokoj, tak to je moje nádej. Hej? Celý život mi ľudia hovorili, že keď som niečo takéto podarilo nejaký smutok odbúrať alebo čosi s Božou pomocou alebo iba tak trávením času s Bohom, nejak modlitbou alebo čosi, tak mali pocit, že sa niečo stalo, hej, že aby bolo jasné, ešte to ukončím tým, že aký som typ človeka, že ja som nikdy neprijal nejaký statický obraz o sebe, že takýto som a hotovo. Som ochotný zmeniť, čo treba zmeniť. Hej. Napríklad z takéhoto pohľadu, že jeden z tých vzťahov, ktoré sa teda jednoznačne určili, jeden z tých blížiacich sa akože k poslednému, ale aj jeden z tých, kde to bolo také najlepšie kamarátstvo, tak keď sa ukončil, sa ukázalo, že teda ona sa rozhodla začať vzťah s niekým iným, o kom mi hovorila, že s ním nezačne, neviem čo. A tak som potreboval s tým niečo spraviť a to, že sa nezostávam tak, ako som, že čo som za človeka, aké správanie k tomu viedlo, aby to malo efekt, využiť tieto veci, čo som hovoril o tej depresii, že bol ochotný zmeniť, čo treba zmeniť, takže keď to nastalo, tak som plakal asi 3 dni, lebo som to načítal niekde v písme, že 3 dní buď môžeš smutiť a neviem čo, a potom sa oblež normálne a už funguj, lebo proste dlhodobý smutok prináša zlé veci, smrť a takéto problémy. No, zhruba tak, necitujem to priamo teraz, tak som to po 3 dňoch, a sranda bolo, že po 3 dňoch som cítil aj začalo to také pichanie pri srdci fyzické, že z tohoto by sa vedel vyklúť aj nejaký skutočný fyzický problém, tak som ten smutok ukončil tým, že som potreboval, pre mňa osobne to bolo, že ako pustiť tohto človeka do srdca, že ja som sa musel zmieriť s tým, že ako keby nikdy neexistovala. Vždycky viem tie dáta, že existovala, ale nie je to o tom, že zmieriť sa s tým, že by zomrela, to by nestačilo, to by bolo, že stále môžeme túžiť potom. Ale namiesto toho, že musím sa zmieriť s tým, že ako keby nikdy neexistovala, tak som sa s tým zmieril a už mi zostala pre ňu iba láska, že prajem jej to najlepšie, nech sa jej darí všetko a tak. A to som akože, že bol ochotný spraviť v tomto, že nemusím zostať taký, aký som, ani v tom, čo sa mi páči na nejakom človeku, alebo tak. Som ochotný to zmeniť a keď to písmo hovorí smutiť 3 dní, tak 3 dní a basta. No. A s týmto som to takto prebehlo, že som vedel ukončiť to, že ak som bol tým človekom, kto môže mať tú depresiu, tak už nie som tým človekom, zmením tú vec, ktorú potrebujem, aby sa to už nevrátilo, lebo je to veľmi neužitočné a nič mi to nepomohlo. No. Takže tak. Toľko som chcel povedať. Dobre. Ďakujem za vašu pozornosť. Ahojte.